Predstavte si stretch fóliu bez dutinky, ľahkú, pevnú a ekologickú. Presne takú teraz vyrábame. Do výroby sme zaradili nový stroj na výrobu bezdutinkových a predpätých stretch fólií. Moderný systém, ktorý spája výkon, kvalitu a udržateľnosť. Nie je to len nová technológia, je to dôkaz, že aj v obalovom priemysle sa dá myslieť ekologicky. Stroj vyrába stretch fólie bezdutinkové v šírke 500 mm. Vieme ich vyrobiť v hrúbke od 15 do 30 mikronov. Vďaka tomu odpadá potreba papierových dutiniek, teda žiadne zvyšky, žiadne poplatky, žiadne krabice. Fólia sa odvíja až do konca rolky vďaka opakovane používateľnému dispenzeru. Nový systém umožňuje výrobu ručných aj strojových predpätých fólií s dutinkou alebo bez nej. Štandardne sa vyrábajú v hrúbke 7 až 8 mikronov. Špeciálny systém napínania zaručuje vysokú pevnosť aj pri nižšej hrúbke. Fólie so spevnenými okrajmi sa s ľahkosťou používajú a spoľahlivo chránia tovar, pričom šetria plast aj náklady. Radiace systémy stroja kontrolujú ťah, hrúbku, samozrejme aj rozťažnosť, čo zaručuje rovnakú kvalitu každej jednej rolky pri vysokých rýchlostiach výroby. Naša nová technológia prináša fóliu so skvelými mechanickými vlastnosťami. Nižšiu hmotnosť a nižšie náklady na balenie. Nulový odpad a vyššiu udržateľnosť. Pretože my veríme, že inovácie a udržateľnosť môže ísť ruka v ruke. Naše fólie sú pripravené pre vaše balenie.